Fuck you, ale rock you. To je veľký rozdiel. Ženy. Poďme na to. Dobre. Hondúša. Hondúša. Ak ste to sledovali, tak videli ste, že ľava prudárka tam boli problémy aj pravej, ale ľava prudárka asi vodou dostala do tváre. Na čas teraz ani nepomyslíme. Lena by bola v pohode, v pohodička by bola zdravá. Takže ak je tu nejaký záchrana, ošetrovateľ, nech tam beží. A vidím palček hore, takže slečna to...